teraz ukážeme, ako správne jesť ústrice. Teda, ako asi jesť ústrice. Moment. Toto je fingerball. Áno, tam sa ja prštík, trošku si ho vyčistíš. Následne chytíš ústrice. Vidličkou. Odtrhneš to mesko z tej ulity. Takto. Ešte som to zabudla ocitronovať. Takto, ona zomrie. A teraz takú mŕtvu odrežeš vidličkou. A následne zješ, ale to neukážem, lebo ja ju jesť nebudem. Toto sú kliešte na slimáky. Toto sú slimáky. Chytiť kliešte do ľavej ruky, týmto oblúkom dole. Toto je vidlička na slimáka. Tu je slimák. Tu je rukola. Na ňu mám alergiu, ale nie na slimákov. A teraz ide o to vylúknuť. Presne takto nie. Presne takto sa to nerobí. Tak, a teraz zase je tu tá časť, kedy by sa to malo zjesť. Ja mám bez mesa. Chýba mi k tomu pecník chleba. A inak je to dobré.